Rada by som vyvrátila niektoré mýty o tvorbe vitamínu D. Toto je hlavne pre ľudí, ktorí ho majú nedostatok, čiže napríklad ľudia s autoimunitou, ale aj mnoho ľudí, ktorí bývajú celú zimu chorých. Podľa štatistík je to 50% Slovákov. A je to aj pre tých, ktorí si chcú robiť vlastné Dčko, pretože odo mňa už vedia, že vitamín D je sekosteroidný hormón, je to steroid. Nie je jedno, či ho doplňame, alebo si tvoríme vlastný. Nie je to jedno, pretože hormón D má doteraz známych 50 metabolitov a kto ho berie orálne, doplňa len jeden metabolit, ktorý úplne obchádza celú tú zložitú tvorbu zo sulfátovaného cholesterolu, čiže ten cholekalciferol, ktorý zješ, sa v tele správa ináč ako tých 50 metabolitov zo slnka. Ale o inom som chcela. Časy, o ktorých počúvame, že sú pre nás tie najhoršie na vystavenie sa slnku, čiže medzi 11. až 15. sú práve tie časy, kedy narobíme najviac Dčka a keď ho máš obrovský nedostatok, lebo máš autoimunitu napríklad, nebude ti stačiť vystavenie sa slnku pred 11. a po 15. Ako nedostatok Dčka sa myslí 30 nanogramov na mililiter a menej, alebo 75 nanomolov na liter a menej. Samozrejme je rozdiel, kedy si ho meriame. Ak je to na konci zimy, je to v poriadku mať ho málo, ale na konci leta by sme mali mať aspoň 45 až 50 nanogramov na mililiter, alebo okolo 120 nanomolov na liter, keby sme sa aktívne snažili v lete ho získavať zo slnka. Ďalej často počúvam, že veď nám stačí prejsť sa cez obed po vonku 20 minút a spravíme dosť Dčka. Alebo ešte horšia rada je, že však ráno, keď ideš do práce a potom večer z práce, spravíš dosť po ceste. Nie je to pravda, pretože slnečné lúče dopadajú cez obed na naše telo takmer kolmo. Keď stojíš, či už si oblečená alebo nie, robíš vitamín D len na miestach, ako je nos, plecia, hruď, brucho, podľa toho, či ti vytrča a možno kolená trochu. Ak si žena a máš make-up na tvári, na hrudníku máš SPF krém, plus máš zahalené plecia, tak neurobíš žiadne Dčko. Na to, aby si robila Dčka veľa, potrebuješ ležať alebo sedieť v naklonenej polohe dozadu a byť vyzlečená. Keď sa natrieš SPF krémom, tak podľa filtra znížiš tvorbu Dčka. Pri SPF 30 je to 97%, pri SPF 50 o 98% a pri SPF 100 o 99%. Čiže tie rady typu, že keď sa natrieš, spravíš Dčko, keď si oblečená, spravíš Dčko, keď chodíš, spravíš Dčko, sú veľmi nepresné. A ak si chceš robiť vlastné Dčko, pretože fakt potrebuješ, pretože už je dokázané, že to Dčko, ktoré zješ orálne, nerobí v tele tie isté veci ako Dčko zo slnka. Je to proste vedecky dokázané. A máš o tom u mňa príspevky na Instagrame. Tak potom treba sa aktívne snažiť to Dčko získať. A mnohokrát počúvam, že v našich končinách nie je možné vytvoriť si dostatok Dčka, ale väčšinou je to od ľudí, ktorí sa vôbec, ale vôbec o to ani nesnažia. Ale berú ho orálne. Ja sa o to teda prudko snažím a v januári som mala 54 nanogramov na mililiter. V januári, na začiatku januára to bolo. Ak máš takú prácu, že naozaj nemôžeš ani len cez obed výjsť von a nemáš naozaj šancu nabrať dostatok Dčka, tak ti potom odporúčam ako druhú najlepšiu možnosť kúpiť si lampu, ktorá tvorí vitamín D a používať ju, ale musíš to vedieť používať správne. A to ti výrobca nepovie, ako je to správne. Takže ak chceš odo mňa ďalšie video, ďalšiu storku o tom, ako používať lampu na tvorbu vitamínu D, tak mi daj vedieť.